29. maja sa pred areálom zámku konečne po dvoch rokoch stretli priaznivci motoriek pri Záhoráckej 50-ke. Odkiaľ a kam vlastne smerujú tieto motorky? No vlastne štartujeme tu tento rok na Dolňaku, vlastne pri zámku, s tým, že vlastne ideme z Kalica, po Pudinské Močidlany, Radošovce, na Aureskom, vlastne na troch krížoch, tam máme prvú súťaž, potom následne vlastne ideme cez Smrdáky a ďalšia zastávka je vlastne na Gazárke, kde máme ďalšiu súťaž a s tým, že vlastne končíme na Adamovských jazerách, okolo tých 80 km plus minus trať. Spomínali ste súťaže, o aké súťaže ide? No vlastne prvá súťaž na troch krížoch, vlastne na Oreskom, tak to bude hod pneumatikou do stanoveného miesta a vlastne druhá súťaž je na Gazárke, vlastne na parkovisku o najpomalší účastník vlastne toho závodu. Váš kolega nám teda priblížil trať a súťaže. Vy nám prosím povedzte teda o koľký ročník už ide? Tak jedná sa o 4. ročník Záhoráckej 50-ky, ktorú pripravujeme ako klub historických vozidiel Holíč. Je to akcia, ktorá je určená práve pre motocykla zberateľov, tých, ktorí majú motocykle s obsahom do 50 cm kubických. Hrá tam nejakú rolu aj ročník výroby? Tu na nie je to skôr otvorená súťaž z pohľadu ročníkov, tak aby sa mohli zúčastniť aj tí, ktorí majú mladšie motocykle. A je to preto, aby sme ich namotivovali a keď majú vzťah k tomu veteránizmu, aby teda ich to bavilo, držalo. A máte nejakú motorku, ktorá je teda najstaršia? Prišiel som pred chvíľočkou, sú tady motorky, ktoré majú možno nejakých 50 rokov, viacej, takže aj mladšie, takže asi takýto nejaký rámec tu je. Tak tu nás teda nachádza vaša motorka, koľký ročník to je? Je to rok 1960, je to Java 555, takzvaný jednohrb. Maximálna rýchlosť okolo 50 km záleží, či je protivietor alebo od chrbta fúka. A vlastne tento stroj sme s otcom kúpili nejak cca pred 15 rokmi. Tak. A ste ho nejako opravovali? Nie, je to pôvodný stav, iba som ho preleštil a nafúkal gumy. Tu na sa nachádza teda vaša motorka. Aký je to ročník? Je to ročník 52. Je to vyrobené pre Československú armádu aj s príjmicimi značkami. Ako dlho máte takúto motorku? No ja už mám asi 5 rokov, ale zrenovovanú ju mám len rok. Práve teraz. A najväčšia rýchlosť, teda najvyššia rýchlosť? Tak ešte to je po renovácii, takže tomu dávam tak maximálne 100-110, ale ide to aj viacej. Je to vaša jediná takáto historická motorka? Historická nie, historických mám viacej, asi 9. Ale toto je jedna z tých prvých zrenovovaných. Čiže ešte mám asi 2. Ale ďalšie sú v poradí. Veríme, že všetci účastníci si Záhoráckú 50-ku užijú v krásnom slnečnom počasí a prajeme im šťastné kilometre.